Pri druhom videu o našom legendárnom Golfe, ktorý si budeme upravovať a použijeme ho na výlet na Gumbalkan. Dnes si povieme viac o nejakých základných úpravách, ktoré si môže spraviť každý. Nielen na Golfe, ale aj na 36 alebo na Honde, na akémkoľvek inom aute. Jedna sa úpraví interiéru, konkrétne výmena volantu, ako postupovať, čo tam môžete použiť, čo nemôžete použiť, aké máme rôzne varianty, výmena riadiacej páky, pedálov a nejaké bezpečnostné doplnky, to si všetko ukážeme. Myslím si, že sa jedná o naozaj basic úpravu, ktorú si vie urobiť každý, nepotrebujete na to servis ani nič podobné. Je to veľmi pekné, obzvlášť to interiér a dodávam to podľa mňa veľkú radosť, keďže sú to doplnky, ktoré stále vidíte, stále držíte v ruke, nie je to nejaký vizuál, ktorý vidíte len keď si sadáte do auta. Nebudem už viac rozprávať, poďme sa. Volantu alebo pri manipulácii čohokoľvek, čo sa týka airbagov, potrebujeme odpojiť baterku, pretože nikdy nechceme, aby ten airbag náhodou vystrelil alebo aby sa stalo čokoľvek s elektroinštaláciou alebo s čímkoľvek iným. Takže začneme s tým, otvoríme si kapotu, kde sa nachádza baterka. V niektorých vozidlách sa samozrejme baterka môže nachádzať aj v zadnej časti, ako pri bavorákoch. Nezabúdame na ochranu rúk, takže si myslím, že ochranu treba používať. Určite viete, čo tým myslím. Máme si dole kryt a máme tu plus a minus pol. My si odpojíme ten plusový a môžeme pokračovať. Volant sa dáva dole veľmi jednoducho. V podstate na oboch stranách sú malé diery, ktoré umožňujú prestrčiť nejaký šrubovák alebo niečo tenšie na uvoľnenie takého drôtiku alebo priežku, ktorý vám uvoľní airbag, ktorý odskočí. Čiže volant si musíme natočiť do tej strany, ktorej potrebujeme a jemným zatlačením v dierke, ktorá sa nachádza vzadu na pliešok, tak to nám spôsobí vlastne vystrelenie airbagu. To nám vyskočilo už na tejto strane. Otočíme si ho na druhú stranu a spravíme to isté. Takto pekne nám vyjde airbag von. Tu si musíme odpojiť ovládanie airbagu jednoduchým stlačením a tu si odpájame klaxony. Tak a máme airbag vonku, môžeme dať dole volant. Na uvoľnenie volantu budeme potrebovať 1000 H, veľkú račňu, no a určite odporúčam vybrať kľúčik, aby sa nám volant zasekol. Ten sa zasekne v určitej polohe a to vám vlastne pomôže uvoľniť tú stredovú skrutku. Vďaka tomu si to môžeme odštubovať. Rozmýšľali sme nad tým, aký volant použiť do Golfa, tak som pripravil nejaké 3 varianty, aby sme si vedeli aj predstaviť, čo vlastne máme v ponuke a z čoho sme si mohli vyberať. Začneme s nejakým jednoduchým volantom, plochý dizajn, čiže nemá žiadne odsadenie, je koženkový s nejakým prešitím. Toto je tiež ideálna voľba na nejaké každodenné vozenie, keďže nie je to semišové a dosť veľa ten volant vydrží. Potom máme nejakú strednú variantu, to je 35 mm odsadenie, semišový volant. Ja osobne preferujem semišový volant, keďže sa lepšie drží v ruke a dodáva to taký nejaký ten racingový feeling. Samozrejme čierne prevedenie, klaxon RS. A potom horúca novinka, ktorú máme momentálne v ponuke, na ktorej som sa podielal aj ja, je volant Careless. Myslím si, že tento volant sa hodí najviac do toho auta, keďže Careless nestaráš sa v podstate, keď ideš na Gumbalkan, nestaráš sa o to auto, čiže toto tam podľa mňa zapadne. Je to nový dizajn, 90 mm odsadenie, naozaj sa drží veľmi dobre v ruke, pretože má 350 mm, takže myslím, že toto je ideálny kandidát. Po odinštalovaní volantu sme si museli vybrať aj podvolantový krúžok, ktorý nebudeme používať, keďže nám bude zavadzať. Tým pádom, že sme odpojili podvolantový krúžok, auto si bude myslieť, teda bude vyhadzovať chybu airbagu. Na to používame takúto šikovnú poistku, alebo teda rezistor, ktorý tiež nájdete na našich stránkach. Zapojíte si to jednoducho do konektora pomocou pinov, strčíte to tuto, nech to tu nezavadzia, aby to tam nelietalo a môžeme inštalovať náboj.
Na štvorkového golfa máme dva typy nábojov, podľa ročníka alebo podľa modelu. Vždycky je dobré si dať najprv volant dole, zmerať si volantovú tyč, akú má priemer a následne si vyberať náboj. Náboje máme dva typy, ako som hovoril, 26 mm a 17 mm. V podstate sa jedná o priemer tej volantovej tyče. My budeme teda potrebovať 26 mm. Náboj sa používa na to, aby sa dal uchytiť volant, keďže samotný volant nie je možné nainštalovať na auto, ako vidíme. Volant má rozteč 6x70 a tu nám máme nejaký 1000 Hz, čiže takto by nám to nepasovalo. Musíme použiť tento náboj. V podstate volantová tyč má tu nejakú drážku, ktorá nám ukazuje smer volantu, kedy je rovno. To si prispôsobíme s najvyššou skrutkou, keďže aj volant má v strede najvyššie skrutku. Takto si to jednoducho nasadíme. Zasunieme vlastne medzi tieto zuby. Musíme nájsť správny smer. Tak. A následne dáme skrutku a môžeme inštalovať volant. Ako vidíte, klakson má zozadu dva kontakty. V podstate jeden je ukostrovací a jeden si vieme vyťahnuť priamo plusko, ktoré zapojíme hneď túto a malo by nám to trubiť. My ideme na gumbalkan, nebudeme to tam potrebovať, nebudeme to riešiť, takže dáme si volant priamo. V podstate náboj máme usadený a ostáva nám len našrubovať ho na náboj. Volant sme si konečne nainštalovali, ale chcel by som ešte podotknúť jednu vec. Máme tu športový náboj a odsadený volant. Medzi tieto dva komponenty ešte môžeme nainštalovať jeden veľmi zaujímavý, ktorý sa skôr využíva v nejakom racingu, v motoršporte, kedy je potrebné volant vyberať na to, aby sa jednoduchšie vystupovalo. Každopádne ľudia to radi používajú aj pri nejakom bežnom jazdení, pretože to vyzerá dobre a možno to videli v Tokyo Drifte, ako si chalan nosiel na batožine svoj volant. Takže máme tu takéto náboje, buď od spoločnosti Energie alebo kľudne aj Races, každý čo obľubuje. Funguje to úplne jednoducho, nainštaluje sa to pod volant a jednoduchým potiahnutím si viete ten volant odpojiť a zobrať si ho so sebou domov. Je to dobrá vec pri vystupovaní a je to aj dobrá vec proti krádeži, takže poďme si to skúsiť. Náboj máme nainštalovaný a takto veľmi jednoducho sa dá dať volant dole. Umožňuje to jednoduchšie vystupovanie, alebo človek si môže niekde ten volant zavesiť alebo zobrať si ho domov. A nemusí sa báť, že mu auto ukradnú. Iba, že by mali opačnú stranu takého istého náboja, ktorý si kúpia u nás a potom ich ho možno zase ukradnúť. Takže toto je tá redukcia, ktorá je od nás z Races. Za chvíľočku si ukážeme tú Energie, ale treba brať do úvahy to, že sme si predĺžili volant zase o niekoľko centimetrov a už je naozaj veľmi blízko. Aj napriek tomu, že si ho zatlačíme čo najviac dovnútra, tak môže to byť niekomu nepríjemné, že sedí vlastne takto blízko a takto blízko má ruky. V prípade môžeme si to dať ešte bližšie a je vidieť, že už je to naozaj nepríjemné. Ako možno na dlhé cesty by to bolo fajn, ale je vidieť, že je to naozaj veľmi blízko. Na to máme veľmi dobré riešenie, dajú sa použiť volanty, ktoré majú menšie odsadenie. Toto je 90, máme samozrejme v ponuke aj 65, 35 alebo potom ploché volanty, ktoré umožnia mať ten volant trošku ďalej a dá sa s tým autom potom fungovať, keď si to človek dá trošku ďalej a má to iné odsadenie. Treba brať do úvahy aj to, že aj tie smerovky, aj stierače a všetko podobné je veľmi ďaleko, takže už sa to nedá ovládať jedným stlačením, ale človek naozaj musí dať tú ruku z volantu dole a trošku sa s tým pohrať. Každopádne je to daň za to, že človek má nejaký pekný volant, ktorý sa oveľa lepšie drží aký sériový a má taký racingový feel. Ďalšia dôležitá vec je, že už tu nemáme airbag, takže zomierame ako chlapi a ďalšia vec je, že to môže robiť problém niektorým policajným príslušníkom, ale keďže ideme na Gumbalkan, tak to nebudeme riešiť, keďže sme careless. Energie náboj v podstate spĺňa rovnakú funkciu ako ten Races, ktorý sme mali pred chvíľočkou v aute. Takisto veľmi jednoducho sa dá odnímať, ale jeho veľkou výhodou je aj to, že má tu vlastne kontakty, pomocou ktorých si viete potom pripojiť klakson do auta. Takže auto nestratí žiadnu funkciu, okrem toho, že tam nie je ten airbag, ktorý tu je normálne v sériovom volante. A neviem, či sa nám to teraz podarí, ale tento náboj vie vydávať aj krásny cinkavý zvuk, ktorý láka veľa ľudí. Veľa ľuďom sa to páči, hlavne kvôli tomu si to kupujú, tak uvidíme, či to pôjde teraz. Je to tam? Super. Takže podarilo sa to. Takže toto sú nejaké také tie basic možnosti, ktoré viete použiť pri úplne základnom tuningu, čo si myslím, že práve výmena volantu je. Či už rôzne odsadenia, rôzne povrchy, rôzne náboje. Takisto som ešte nespomenul, že aj tento základný náboj, ktorý pomáha inštalovať športový volant, sa dá kúpiť v rôznych rozmeroch
čiže dá sa kúpiť trošku kratší, tým pádom človek nemá tak blízko ruky, alebo dlhší, dajú sa kúpiť rôzne predĺžovaky, je toho naozaj kvantum, všetko si to stačí len pozrieť na našej stránke, alebo môžete nám kľudne napísať e-mail alebo WhatsApp, čokoľvek, určite vám chalani radi pomôžu. Ja to idem zase vyberať, nechám tu na len ten športový náboj a tento volant, keďže sme sa rozhodli práve pre tento, že ho budeme používať na Gumbalkane a pokračujeme s ďalšími úpravami. Medzi ďalšiu úpravu interiéru patrí určite aj výmena riadiacej páky. Táto už má niečo za sebou, keďže auto má najazdených 326 000 km. Dobre sa drží, ale nejak nezapadá do tej našej tematickej modrej farby. Takže zvolili sme riadiacu páku Races. Je tu kvalitný CNC opracovaný hliník s 3 redukciami. V podstate každá riadiaca páka, ktorú nájdete na našej stránke, má buď súčasťou, alebo viete si dokúpiť nejaké redukcie. Tu sú 3 redukcie s rôznymi priemermi. Najjednoduchší spôsob, ako zistiť, ako potrebujete riadiacu páku, je dať si dole manžetu, zmerať si riadiacu páku, teda tú riadiacu tyč, a podľa toho viete, aký závit potrebujete. Inštalácia v podstate prebieha tak, že tú páku viete buď nabiť, tak ako majú klasické bavoráky E36 a podobne, majú tiež nabíjacie riadiace páky, alebo máte závit, ktorým si viete našrobovať tú riadiacu páku a tak vám to ostáva. Čiže poďme sa na to pozrieť. Máme tu nejakú manžetu, ktorú si dáme takýmto trhom dole. Treba dávať pozor, lebo sú tu všade zubky, aby sme to celé nezlomili. Takže ťahá sa to z tejto strany. Zvlečieme si to a máme tu nejakú sponu. Spolu treba dať dole. Tak a už by sme to mali len jednoducho zliecť. V tomto prípade tu máme 12 mm a myslím, že aj taký nastavec sme mali v tejto riadiacej páke. Takže vyberám teda ten najväčší 12 mm, ktorý si našrobujeme do riadiacej páky. Je tu vlastne ešte aj priestor na kľúč, ktorým si to neskôr dotiahneme. Zatiaľ to spravíme len takto provizorne, aby sme to tu vedeli nasadiť. Máme si dole tú sponu a jednoduchým natlačením to tam vieme dostať a máme shifter. Viete použiť buď tú sériovú manžetu, alebo si viete vyrobiť nejakú vlastnú. Určite v predaji sú aj nejaké zaujímavé, ktoré viete skombinovať s vašim interiérom alebo s nejakou farebnou kombináciou, ktorá sa vám páči. A keď sme pri farbách, tak aj tie riadiace páky naše máme v rôznych tvaroch, v rôznych veľkostiach, väčšie, menšie, rôzne priemery, rôzne farby, takže každý si nájde, čo potrebuje, a verím tomu, že to obzvláštni pekne ten interiér. Vyzerá to zaujímavé a určite sa to dobre drží. Zase opäť máte taký racingový feel a aj takéto staré auto to dokáže pekne obzvláštniť a človek má radosť jazdiť. Manžetu si musíme dať dole, keďže sme sa rozhodli ju použiť. Je síce už, teda javí už známky použitia, ale to nám vôbec nevadí, v podstate nám išlo len o výmenu tej riadiacej páky. Tu je takáto obruč plastová, ktorá pritláča tú manžetu o zvyšok riadiacej páky. A to si len jednoduchým pridvihnutím dáme dole. Hop. Takto nám to vypadne. Tu nám ostala ešte táto druhá časť, ale to by už nemal byť problém zvliecť dole. Tu sú nejaké zvyšky, ktoré nebudeme potrebovať. Riadiacu páku si teda odšrubujeme. A je viacero možností, ako to tu dať. Ako to dať naspäť. Aha. Takto. A ja by som navrhoval to nejako spojiť, strčiť pod ten závit, ak to tam teda vôjde. Vyzerá, že áno. Tak a máme hotový produkt a môžeme. Hop, trošku nám zvedla. Ale to vôbec nevadí, keďže dôležité je to len nabiť na svoje miesto a riadiaca páka funguje tak, ako má. Takže to by sme mali aj čas sa presunúť na komfortné doplnky, ktoré potešia každého. Či už máte 20 alebo 30 a bolí vás stále chrbát, alebo máte 50 plus a chcete sa voziť na dlhé trasy. Vymeníme si koberce, dáme si tu opierky hlavy, chrániče na pásy a to bude pre dnešnú epizódu všetko. Potom sa uvidíme v ďalšej, kde už budeme robiť viac technických zásahov, ktoré vás budú baviť možno, že viac. Určite nám dajte do komentára, čo vás baví.
Čo vás nebaví, určite chceme počúvať nejakú kritiku a stále treba brať do úvahy, že sa jedná len o jednoduchú, v podstate najlacnejšiu úpravu auta, ktorá poteší každého a berieme to auto na Gumbalka. Takže naozaj nie je to auto, ktoré chcete používať do mesta, je to naozaj len taký maličký úlet. Posledná, respektíve jedna z posledných úprav, ktoré si dnes ukážeme. Neviem, či to môže byť teda nazvať úpravou, ale je to taký kozmetický doplnok, ktorý naozaj spraví radosť každému. Základ, opierka hlavy, zozadu, pre krk. Už my 30 roční vieme, že akože cestovať v aute dlho je veľký problém, takže je to naozaj veľmi dobrý komfortný doplnok. A potom, či už pre deti, keď ich režú pásy, alebo pre kohokoľvek, ak vás reže pás pri dlhých cestách, čo tento Golf určite zažije, nejaké dlhé cesty po balkánskych cestách, tak zídu sa takéto chrániče. Jednoduchá inštalácia. Zoberiete si pás, takto si to tu priložíte. Viete si nastaviť vlastne celú tú veľkosť, ako by to malo byť, ako to potrebujete. Tak. A jednoducho sa to len zavrie a hotovo. Máme krásnu ochranu pásu. Čiže rýchlo a lacno z parkopásy. A zmysel. Poďme si na tú opierku. Opierka, rovnaký systém. Veľmi opatrne rozbaliť, aby sa nestalo, že ju poškodíte, pretože tomu sa tu dosť ťažko reklamuje. Inštalácia so suchým zipsom, ohlavovú opierku, fakt akože kvalitný materiál, rôzne farby, rôzne dizajny. Priznám sa, že som to ešte neskúšal, takže pre mňa to bude prvýkrát. Poď sa na to pozrieť, podľa mňa to vyzerá dobre. Na čo si kupovať Sparko, šprint sedačky a takéto športové, keď človek si môže spraviť športovú sedačku zo svojej sériovej. Kde to má masáž? Kde to majú Golfy masáže? Tam. Myslíš, že tu niečo nájdem? Určite. Podľa mňa je to fajn. Ako hovorím, úplne pre nejakého lajka, nejaké základné úpravy. Nejdeme sa tu v týchto videách baviť o nejakých športových sedačkách, o nejakých športových podvozkoch a zvyšovaní výkonu, to nie. Naozaj ide len o jemnú estetiku, mať srandu v garáži a stretnúť sa s kamošmi potom na Gumbalkáne, trochu sa povoziť, skúsiť, čo to tieto 30-ročné auta s 300 000 km dokážu a proste si to užiť, čiže berte to trošku s rezervou. Ale podľa mňa komfortík, či už ten volant, alebo tá riadiaca páka, všetko si vieme nastaviť a človek sa tu cíti ako doma. Zrazu má pocit, že sedí v inom aute a môže ísť kdekoľvek. Pustí si Balkániku v rádiu a môže ísť aj na koniec sveta. Poďme si ešte vymeniť tie koberce, to bude taký krém de la krém celého videa a potom sa uvidíme pri výmene brzd a ostatných doplnkov. Poďme na to. Toto bude taká čerešnička na torte celého auta. Farbu sme zladili, samozrejme Oceán Libava, takže to tu patrí. Koberce už majú niečo za sebou, keďže majú cez 300 000 km. Keďže majú cez 300 000, tak už tu celé trošku vyšľapané. Ale nezúfajme, máme tu veľa lepšiu náhradu. Samozrejme z recesie sme zvolili tieto koberce. Určite sa niekomu môžu páčiť nemáme nič proti tomu, ale máme v ponuke aj koberce, ktoré sú priamo pre každý typ vozidla, takže viete si vybrať buď takéto univerzálne, ktoré si viete nejako orezať, alebo potom samozrejme koberce, ktoré vám budú priamo vhodné do vášho auta. Máme nielen koberce, ale aj vaničky do kufra, takže stačí pozrieť stránku a nájdete určite všetko, čo potrebujete. Poďme sa na to pozrieť. No, originál štýl. Podľa mňa je to koberec originál vhodný do tohto auta. Tak verím, že vás to baví a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.